Iba občianske preukazy, vykonáme si našu bežnú kontrolu, môžete postupovať páni, nič sa nedie. To je bežné? Jasné, aj. Že normálne zastavíte človeka na ulici? To šikanu mám 7 rokov, tak to poviem. Počkaj. Že ide... Počkaj. Môžu manitovať, ako robia na dokory Bratislava. Jasné, pôjde, môžete nejak jasné. Ide človek po ulici a vy ho zastavíte? Nič neurobil? Kontrola totožnosti, je jasné. Z jakého dôvodu? Kontrola totožnosti, A bežne. na základe akého zákona? Patrením po osobách. Ale na základe akého zákona? Na základe policajného zákona. Na základe zákona o policajnom zbore zastavíte človeka, ktorý nespáchal priestupok a začnete ho kontrolovať? Presne tak, na základe Ktorý to je paragraf? To ja vám nemusím odpovedať. Ale ja sa vás pýtam, lebo ktorý paragraf, na základe ktorého paragrafu? Paragraf 171 z roku 93. My ho vieme. Paragraf 171 z roku 93? Presne tak. Veď to je zákon a nie paragraf. Ja sa vás pýtam konkrétne, ktorý paragraf? To ja viem veľmi dobre. No však som sa vás pýtal, ale ste mi nepovedali. Tak asi to neviete. Paragraf 18. Áno? Tak mi ho citujte. Ondrej Blažek. Výborne. Už si dal? Ja nepýtam. Ja. Ale ideme ku nemu, hej? Vy tiež máte pro sebe občiansky preukaz? Vy, pane? Prosím. Vy máte občiansky preukaz? Ale ideme k Oskarovi, nie? Lukáš. Ešte raz naposledy vás poslať iniciál, čiže meno prezisko, dátum, Alexander, bydlisko, Mlinárovisko. To je to bežné, no proste. Minule, vieš čo, nadávali mi títo, akože, takto ti poviem, nadávali mi asociáli, bol to aj Vlado Gurtler a tak ďalej, tak ja som zavolal policiu, prosím vás, nadávali vám do Vajzlov, že inéti a tak ďalej, tak prišli policajti a hneď za Vladom Gurtlerom, že občiansky, na čo ste došli? Rómovia si neželajú, aby ste sem chodili. Čo sú oni ako Rómovia? Ty kokot. Oni majú hlavné slovo na prísadu. To sú ich kamarádi, oni si týkajú spolu, to je proste maličké mestečko. Akí Rómovia? Cigáni, obyčajní patkáne nejaké. Rómovia. Posademe tu spár cigánov. Oni ich chránia. Koľko trestných oznámení bolo na mňa, že za nebezpečné vyhrázanie. Koľko bolo na nich? Keď sa tebe oni vyhrážajú, že to zabijú, že ty bielo... To je zrušo. To môžu, oni môžu, lebo to je ich prejav bežného... Počkaj, to povedali, že to oni nemyslia, ale že to je bežný prejav. Na to si mám zvykať. Pán Dobrovodský, Oni to neberú vážne, ale ja keď sa mi skutíme teraz domov, tak to musíme zniesť. máš zlú farbu. Tiež sa mi zdá to maličky. Oni nenávidia, proste policajti nenávidia Slovákov, kresťanov, katolíkov a ešte k tomu heterosexuálov. Keby si bol tiež Zahrajme to na Židov. Zakedy homosexuál. Židovský homosexuál. Ktorý? Židovský homosexuál. Ty? Ty? Rudo ako z Bystry. tiež. Tu je, už ide. Dobre, vieš, ja som zaparkoval, takže čo, všetko je vybavené, ale kde sme? Neviem prečo. No, cenzúrou musíme prejsť predsa. No dobre, už ste vrátili? Dobre, natáčaj tu. Počkaj chvíľu. Ty máš Oskar, ktorý dom? Ja idem domov otcovi povedať, že ma nechcú pustiť. Nie, Ľud, počúvaj. Ľud, však ideme do domu. Ľud, dobre, nerož ma, počúvajte. Dobre.
kontroly. Pani, možno ísť? Nie, nemôžete za pásku, ešte nie. My sme nedokončili. A nie, čo tu býva? Vôbec nie. Áno, pán Dobrovodský, ale moment, ešte sme nedokončili kontrolu, ešte nie. Chvíľočku vydrží. Kontrolu. Ale čoho kontrolu? Lustráciu. Ale jakú lustráciu? Lustráciu informačných systémov. Ale koho lustrujete? Vás. Koho kontrolujeme? Ale prečo? Koho To kontrolujete? už ste sa pýtali, už som vám odpovedal. Ale veď Oskara Dobrovodského kontrolujete? Nie, kontrolujeme vás, koho sme si zisťovali totožnosť. A čo Ale vás z akého vys- titulu? Už ste sa to pýtali, pane. Už ste sa to pýtali, nepýtali ste sa to? Ale z akého titulu? Ale už sme vám to odpovedali. Ale ľudí, ktorí idú na... Ale pane, už ste sa to pýtali, my sme vám odpovedali. Ale vy ste odpovedali protizákonne, vy to nechápete? Hej. Vy ste policajt, ktorý molestujete ľudí, ktorí idú na návštevu k Oskarovi Dobrovodskému. K vám, keď príde niekto na návštevu, A keď ich zastavia policajti, skontrolujú, to je bežná ale vec. prečo by ich Ale mali zaujímavé, že ich zastavovať? kontrolujete rovno pred jeho domom. My nesme pred jeho domom. Áno, tu je môj dom. Tam je jeho dom. Však tu bývam roky. Není priamo Ale tu je môj dom, čo ste slepí, alebo ja? Nesme slepí, neurážajte nás. Ale no, zase už neurážajte nás. A vy nás tu šikanujete. Ústava vám nič nehovorí, sloboda pohybu. Chlapi, ako ja nič proti vás Akože- nemám, ale nevidíte to sami, čo sa tu robí v tejto Ale republike? vidíme, a čo máme my robiť? Vidíme. Dobre, No tak asi nevidím, nepočujem. ale čo je tak? Vytočne. Je tu zákaz vstupu. Na základe čoho? Keď dokončíme kontrolu, Ale na základe čoho my? keď dokončíme kontrolu, môžete... Je to verejné priestranstvo? Je to verejné priestranstvo? Je tu páska policie zákaz vstupu? Je. Ale páska z akého... Bol tu spáchaný trestný čin? Bol tu spáchaný trestný čin? Bohužiaľ, Bol, páka sa to každý deň. Pane, nepokračujte vážne, je tu páska zákaz vstupu, není tu zbytočne tá páska. To znamená, pán Nepokračujte. Oskar Dobrovodský nemôže ísť domov, do Na vlastného čo sa domu? pýtate trikrát to isté, keď sme vám odpovedali? Na čo? Ale ja sa vás pýtam, môže ísť pán Oskar My sme vám Dobrovodský? odpovedali, pane. Ako? My sme vám Môže odpovedali. ísť do domu? Mali ste si zapamätať, keď ste inteligentný človek, ste si to mali zapamätať. Pane, vy žijete z mojich daní a správajte sa slušne, dobre? Správam. Pán Martin Vyšváder, Áno. číslo 303 170. Zapamätajte si to meno. Gestapo by bolo na vás hrdé, Adolf Pán Hitler. Ondrej Blažek 305 803. Hej? No a páni, z akého dôvodu je tu páska? Z akého dôvodu, páni, je tu páska? Páni, prosím vás. Páska je vtedy, keď sa asociáli vyhražajú Oskarovi Dobrovodského, že ho zabijú. Vtedy tú pásku netreba, že? Páni, z akého dôvodu je tu páska? Z akého dôvodu je tu páska? To vám my momentálne vysvetľovať nemusíme, dobre? Z akého dôvodu? Zo zákonného A dôvodu. prečo tu potom Tak potom tu nemusíte podskakovať. Mňa to nezajíma, že neviete. Potom tu nemusíte podskakovať. Nepýtajte sa, dokážeme kontrolovať ten, kam chcete, aký taký problém, vysíte vás. Ale ja sa pýtam, prečo je tu páska. Vy tu dáte Z akého dôvodu? Ja sa vás pýtam, z akého... No chcem to vedieť. tiež otázky. Chcem byť informovaný. Nie, že je to páska. Ste tu pre verejnosť, tak informujte. Z akých zákonných? Čo sa tu stalo? Vy by ste nás mali upovedať Čo sa tu stalo? dôvodov. Aký zákon? Ja sa vás pýtam, čo sa tu stalo? Upovedomili o týchto zákazoch. Vlastne z akého dôvodu. Čo? To je zákon. Občianske preukazy vracia len 3 kuse. To je pán Kováč. Pán Kováč je ktorý je pán Kováč? Tu je pán Kováč. Pán Dobrovodský, čo to poznáme, to je tu. Ale prečo ho lustrujete, keď ho Pán poznáte? Štajgauf. Pán Štajgauf. dostať za že to ich cieľ. Prečo ho lustrujete, keď ho poznáte? Teraz ste sami povedali, že ho poznáte. Prečo ho Pokiaľ lustrujete? idete na návštevu, dojde na návštevu pánovi Dobrovodskému. Nech sa páči. Majte sa dobre. Poprajeme vám príjemný večer. A prečo je tu páska? Sme mohli Ešte ísť, sa raz na pýtať, čo prečo je tu páska? Lebo stále sa neviem. Do zákonných dôvodov je to. Ale z akých zákonov? Páska, na tej pásky napísané zákaz vstupu. Takže asi kvôli tomu je tá páska, že? Ja nemusím. A prečo je tu zakázaný My vstup? určíme, koľko kontrolujeme. Dobre, nech sa páči. Keď chcete, Poď. dovidenia. Dovidenia. Majte sa krásne. To je sila, čo?